Stalo sa vám niekedy pri vyhadzovaní odpadkov z vašej domácnosti, že vás prepadol taký ten zlý pocit? Alebo možno taká výčitka. Nevynášam toho niečo v zmysle, nevynášam toho príliš veľa, dávam tam tie správne veci. Neviem ako u vás, ale ja sa musím priznať, že vo väčšej časti svojho života ma takýto pocit nikdy neprepadol. Úprimne povedané, odpadky boli pre mňa vždy niečím už nepotrebným, niečím, čoho som sa chcel čo najrýchlejšie zbaviť, ideálne hneď a nemusieť na to myslieť. Keď som sa zamýšľal nad svojim detstvom alebo nad svojim dospievaním, snažil som sa prísť na to, aký vlastne je môj vzťah k odpadu. Je pravda, že ako dieťa som chcel byť smetiar, každé smetiarské auto, ktoré som videl, chcel som naň naskočiť, chcel som tým ľuďom pomôcť. Veľmi ma to fascinovalo, možno ako veľa iných detí. Počas dospievania však už mi prischla úloha rodinného vynášača smeti, takže, ktorá mi nikdy moc nešla, takže tam už môj vzťah odpadom celkom klesal. Zaznamenal som párkrát v rodine, že moji rodičia sa posťažovali, že poplatky za odpady sú strašne vysoké, že sa im to zdá neúmerne drahé. Nevenoval som tomu pozornosť, pretože som ich nikdy neplatil. Až kým som ich jedného dňa začal platiť, tak už som sa sťažoval tiež. Keď som mal svoj prvý byt, možno niekedy v 20 rokoch, tak som jediné, čo som oceňoval, bolo, že každý týždeň prišli nejakí záhadní ľudia, ktorí vyprázdnili kontajnery, ktoré som mal pod barákom a ja som mohol svoje odpadky, mal som ich kam vyhadzovať. Takže tam to pre mňa niekde končilo. Niekedy pred 5 rokmi, keď sa vlastne odpadové hospodárstvo stalo súčasťou mojej práce, tak som si uvedomil, že v tomto nie som úplne sám, že je veľa ľudí v mojom okolí, ktorí majú podobný vzťah k odpadom ako ja. Ten vzťah nebol veľmi hlboký, aby som bol úprimný. Tu je ten sumár a bohužiaľ som zistil, že není to problém len mojich ľudí v mojom okolí, ale je to problém celej krajiny, v ktorej žijem. Takže toto potvrdzuje má to jeden veľmi zlý dôsledok, táto ľahostajnosť alebo také povrchné riešenie otázky odpadov. A to je jedno veľmi nepríjemné číslo. A to je to veľmi aktuálny údaj, že momentálne priemerný Slovák alebo typický Slovák vyprodukuje ročne 323 kg odpadu. Predstavte si odpad, ktorý sa nachádza v zmesovej komunálnej nádobe. Je to mix všetkého možného odpadu, ktorý vytvoríme v domácnosti. Toto číslo ešte k tomu stále rastie, takže ten trend v tomto vôbec nie je pozitívny. A myslím si osobne, že toto číslo nejakým spôsobom vyjadruje náš vzťah alebo vzťah nášho životného štýlu k životnému prostrediu, k nášmu zdraviu, možno že aj k budúcim generáciám. Poviem to rovno, toto číslo je strašne vysoké a ja by som bol rád, keby po tomto toľku sme všetci mali už možno trochu aj iné predstavy o tom, aký je náš vzťah odpadom a mali trošku aj iné myšlienky, ako sú tie, ktoré som uvedol ja. Poďme sa pozrieť teda, čo sa vlastne v týchto 323 kg odpadu nachádza. Upriamil by som možno pozornosť na prvé 4 zložky. Je tam dominantná zložka je biologický odpad a potom sú tam sklo, papier, plasty. Spolu, keď si spočítate tie percentá len týchto prvých 4 zložiek, tak je to 80% objemu každej nádoby, každej takej typickej nádoby, ktorá stojí pred našimi domami na Slovensku. Je to krutá realita a poviem rovno, že minimálne tieto 4 typy odpadu tam nemajú čo robiť, ale k tomu sa ešte dostaneme trošku neskôr. V tomto bode, keď my vyhodíme odpadky do kontajnera, do nádoby na odpad, tak pre väčšinu z nás otázka odpadov skončila. A pre niekoho ale začala. Sú to starostovia, starostky, primátori, primátorky, ľudia v odbore životného prostredia, ľudia v našich samosprávach na miestach, kde žijeme. Títo ľudia musia všetok ten odpad, ktorý sme vytvorili, a na Slovensku bohužiaľ väčšinu z neho skládkujeme, nejakým spôsobom dopraviť, bohužiaľ na skládku. Takže
to stojí strašne veľa peňazí z našich poplatkov za odpady, plus ešte aj z našich daní. Pretože sa bohužiaľ spoplatňuje každý jeden zvoz každého jedného kontajnera a plus na skladke sa vždy zváži, koľko dohromady kilogramov odpadu bolo doručených. Skratke povedané, okolo tohto sa vytvoril dosť veľký a dosť špinavý biznis, pretože túto službu pre naše samosprávy vykonávajú špecializované zvozové odpadové firmy, prípadne niekde sú to technické služby, ktorí sa ale na celú situáciu pozerajú paradoxne úplne naopak, ja by som si dovolil povedať, že úplne zvrátene. Pozerajú sa na to tak, že čím viac odpadu sa vytvorí, tým lepší kšeft. Takže aj kvôli tomu vlastne je tá situácia s odpadmi na Slovensku neveľmi pozitívna, ako som už naznačil. Spomínal som, že väčšina odpadov, je to až 75%, to sú 3/4 odpadov, ktoré na Slovensku vytvoríme, tak sa skládkuje. Dalo by sa povedať, že v tejto oblasti sme európska veľmoc. Patríme medzi 5 krajín v Európskej únii, ktoré najviac skládkujú. A je to dosť smutné, len tak pre porovnanie spomeniem, že napríklad susedné Rakúsko skládkuje iba 2% z tohto odpadu. Takže máme v tomto výrazné rezervy u nás. Ďalších 9% nášho odpadu sa spracováva už trošku rozumnejším spôsobom. Je to využíva sa na získanie energie. Môžete si predstaviť možno nejaké spalovne. Je to určite lepší spôsob nakladania s odpadom, ako keď sa skládkuje, pretože sa ten odpad, ktorý tam je, aspoň nejakým spôsobom zužitkuje. Nevyparuje sa do vzduchu vo forme metánu, alebo neostáva ležať len tak skladom, pretože je to veľmi cenná surovina. Takže energeticky zhodnúceme 9% a posledné číslo, ktoré viem vyjadriť, alebo posledný údaj, ktorý viem vyjadriť číselne, je koľko sa na Slovensku recykluje, prípadne kompostuje, koľko odpadu. Je to 11,7%. A toto už je, povedal by som, rozumný a moderný spôsob nakladania s odpadom. Kompostovanie sa týka biologického odpadu, ktorý sa tvorí najmä v domácnostiach, ktoré žijú v rodinných domoch, pretože majú záhradu, majú kríky, majú stromy, varia, ale takisto aj v bytoch. Takže tento odpad sa môže kompostovať a prípadne všetky tie ostatné zložky, ktoré je možné separovať, tak sa dajú separovať. Dostaneme sa ešte k vyšším stupienkom tejto pyramídy, ktorá nám vlastne ukazuje, aké veci sa vlastne s tým odpadom dajú robiť. A tieto posledné dva stupienky sú už ako keby na vrchole. Je to najrozumnejšie, čo s daným odpadom môžeme robiť. Odpad, ktorý vytvoríme, tak môžeme opätovne použiť, bez toho, že by sa musel zrecyklovať. Je to už ale skôr o našom myslení. Pre nejakú predstavu uvediem fľašku, sklenenú fľašku, ktorá je vratná, ktorú potom, ako dopijeme nápoj, tak môžeme vrátiť. Prípadne nejaká elektronika, ktorá keď sa nám pokazí, tak nemusíme si hneď následne kúpiť nové zariadenie, ale môžeme ho opraviť. Je to o našom postoji k spotrebe a k nutnosti vlastne produkovať odpad a možnosti znovu ho používať. Úplne na vrchole tejto pyramídy, a to je vec, ktorá je najlepšia, podľa logiky, že najlepší odpad, ktorý ani nevznikne, je vlastne predchádzanie vzniku odpadu. Predísť vzniku odpadu môžeme tak, že si už pri nákupe, keď sme napríklad niekde v potravinách, tak si rozmyslíme, či daný tovar alebo dané produkty naozaj potrebujeme, alebo je to niečo, čo nie je úplne nutné. Pozrieme sa na to, akým spôsobom je tovar zabalený, či je daný obal ľahko recyklovateľný. Je to rozmýšľanie, ktoré v nás ešte úplne nie je zakotvené, ale určite si viete dať aj do vyhľadávača na internete, aké možnosti v tejto oblasti sú a je to dosť široké spektrum. Ako spoznáme, že vlastne celkový vývoj s odpadmi má dobrý trend? V tomto prípade je to klesajúca krivka, ktorá nám ukazuje vývoj nákladov, ktoré naša samospráva vynakladá za odpady a jeho vývoj v čase. Ideálne by bolo, keby bol tento vývoj klesajúci. Čím viac, tým lepšie. Bolo by treba. To sa už dostávam k záverečnej časti, ktorá je však pre mňa najpodstatnejšia. Vždy, keď som vo svojom živote počul vetu bolo by treba, tak som sa hneď zlakol, že asi budem musieť niečo urobiť. A väčšinou sa nič nestalo. Ale keď už sa niečo urobilo a spravilo, tak sa práve... Ďakujem.
tak sa práve začali diať veci a začalo sa všetko meniť k lepšiemu. Takže tu je následné bolo by treba, ktorým by som rád vysvetlil to, čo my ako bežní ľudia, bežní občania, môžeme spraviť preto, aby sa celková situácia v odpadoch zlepšila. Číslo 1 som už trošku možno spomenul, rozmýšľanie už pri nákupe. Rozmýšľanie, či si kúpim produkt, ktorý je zabalený, alebo taký, ktorý možno pochádza z nejakej lokálnej farmy, ktorý nebolo treba baliť, neprenášal sa, nešlo to dlhú cestu k nám, takže si ho môžem zobrať priamo do ruky, do svojej vlastnej tašky. A tým pádom vlastne podporiť to, že sa vlastne odpadu vytvorí čo najmenej. Druhá veľmi podstatná vec, aj keď určite ste už stokrát počuli, ale ako som už ukazoval, moc sa to na Slovensku nedeje, je jednoduché separovanie odpadu. Viem veľmi dobre, že nie všade sú na to vytvorené podmienky, ale chcel by som možno aj touto prezentáciou vyzvať k tomu, že aby sme odpad separovali a aj v prípade, že kontajnery a nádoby na separovaný odpad nie sú úplne pri našom obydlí, tak merali tú cestu a donesli ich tam. Možno, že veľakrát som sa aj stretol s takou obavou, že či náhodou tie separované odpady nekončia vždycky aj tak na jednej kope, na skládke. Neveril by som tejto povere a myslím, že keď budeme významným spôsobom separovať odpady, tak sa výsledky dostavia. Ďalšou veľmi podstatnou vecou, ako ste mali možnosť vidieť v tej nádobe, je vlastne kompostovanie biologického odpadu. Pretože ten biologický odpad je absolútne najväčšou zložkou komunálneho odpadu a bohužiaľ nie sme ešte úplne zvyknutí tento odpad priamo na vlastnej záhradke skompostovať a vytvoriť z neho niečo užitočné, prírodné hnojivo, ktoré už vlastne nie je odpadom. Tým pádom by sa tento odpad vôbec taktiež nedostal do systému. Ďalšou vecou, ktorú každý z nás môže spraviť, je podporovať nové technológie, ktorých je v dnešnej dobe dosť veľký počet. Ja možno uvediem jeden príklad. Už aj na Slovensku pribúda reštaurácia hotelov, ktoré svoje vlastné nedojedené zvyšky z jedla priamo kompostujú, priamo na mieste, tým pádom nevytvárajú z tejto činnosti žiadny odpad, pretože existuje technológia, ktorá dokáže tento odpad skompostovať za 24 hodín. Takže už na druhý deň môžu vlastne mať hnojivo, ktoré vlastne nie je závadné, nie je to už ďalej odpad a takto vlastne takisto prispievajú k tomu, aby sme čo najmenej vozili na skladky. Posledná vec, ktorá je podľa mňa úplne najpodstatnejšia, a aj keď viem, že možno úplne najnáročnejšia, je taká občianska angažovanosť. Pretože, ako som už spomínal, v konečnom dôsledku za to odpadové hospodárstvo sú zodpovedné samosprávy, obcie a miest, kde žijeme. A blížia sa napríklad komunálne voľby, a môžeme si prečítať programy, môžeme sa aj podľa tohoto rozhodovať, komu dáme svoj hlas. Máme svojich kamarátov známych, každý možno má niekoho, kto sedí v nejakom obecnom zastupiteľstve, niektoré zasadania sú aj verejné. Je fakt dobré pýtať sa zástupcov obcí a miest, akým spôsobom sú vytvorené podmienky, aby ľudia boli informovaní o tom, čo majú robiť s odpadmi, aké majú na to vytvorené podmienky, aké aj sú kontrolné mechanizmy, aby jednoducho tento systém fungoval tak, že v obecnom alebo mestskom rozpočte sa položka za odpady začne postupne znižovať. A namiesto toho, že budeme vyhadzovať peniaze za odpadové hospodárstvo, môžeme postaviť detské ihriska, môžeme urobiť oveľa veľké množstvo užitočnejších vecí. Len pre takú vašu predstavu poviem, že na Slovensku je dosť veľké množstvo obcí, ktorým odpady tvoria viac ako polovicu ročného rozpočtu. Sú samozrejme aj takí, ktorým to odpady zabrajú štvrtinu a sú aj mesta, kde to majú zvládnuté veľmi dobre a tvorí to napríklad desatinu alebo jednu dvadsatinu rozpočtu. Takže v tomto sú dosť veľké rozdiely, ale úplne všade sa v tejto oblasti dajú spraviť nejaké pozitívne veci. Na záver by som vás možno vyzval pre jednu takú konkrétnu aktivitu, ktorú si môže každý z nás skúsiť, a to je odmerať si, koľko vlastne kilogramov odpadu vyhadzujeme do koša, do kontajnera, ktorý máme pred domom, a skúsiť na základe tých vecí, ktoré som spomínal, toto množstvo znížiť. Či už separovaním, kompostovaním a tak ďalej a tak ďalej. Je dobré možno nastaviť si v tom nejaký cieľ, napríklad znížiť to o polovicu, a myslím, že určite z toho by ste z toho mohli mať minimálne dobrý pocit, ale keď už nie, ani ten, tak určite sa to prejaví vo výsledkoch a vlastne v úsporách v našich obecných a mestských rozpočtoch.